Pod záštitou Lavry Združenia mladých sa konal v decembri 4. ročník Pomedzi riadkov. Ide o úspešné mediálne školenie, počas ktorého sa mladí ľudia z rôznych stredísk učia správne písať články a fotiť. Chceli sme, aby mladí ľudia nielen pasívne prijímali to, čo médiá ponúkajú, ale aby vedeli aj kriticky to vnímať a aktívne sa do médií zapájali. A tak sa nám zdá, že toto školenie mnohým z nich pomohlo stať sa aktívnymi mediálnymi tvorcami, že to bol pre nich odrazový mostík. Účastníci mali možnosť dozvedieť sa od pozvaných hostí viac o práci v slovenských médiách. Hlavným cieľom školenia bolo mladých novinárov nielen niečo nové naučiť, ale hlavne povzbudiť, aby sa nebáli písať o tom, čo sa v ich strediskách deje. Ako povedal host Peter Novák, nestačí dobro len robiť, treba o tom aj hovoriť. Takže je to skôr o tom, že nielen sa naučia niečo oni pre seba, ale budú to dávať ďalej. Čo mi dali médiá, takú horlivosť pracovať pre ne a takú ešte väčšiu spoluprácu s druhými, vlastne byť tu pre druhých. To nadchnutie prispievať na webku a písať články. Bolo to fakt veľmi dobre zorganizované, aj školitelia boli veľmi dobrí, som sa naučila hlavne ohľadom článkov veľa. V posledný deň mikulášskeho víkendu školitelia rozdelili účastníkov do 3 sekcií, v ktorých budú ďalej pracovať. Členovia prvej majú za úlohu prispievať na webovú stránku Lavry, druhú sekciu tvoria redaktori časopisu Lavina a v tretej sa venujú fotoeditoringu. Z Bratislavy pre Salesiansky magazín Marcela Kršková.